Nič nerobte pre márnu slávu, ale radšej v pokore pokladajte iných za vyšších od seba. Pavol pomenúva korene nejednoty priamo. Sebecká ambícia, súťaženie, pýcha a zameranie sa na vlastné záujmy. Tieto postoje postupne ničili vzťahy a spoločenstvo veriacich. Preto ukazuje cestu späť k jednote, povzbudenie v Kristovi, lásku, spoločenstvo ducha, súcit a milosrdenstvo. Tieto hodnoty premieňajú srdce a budujú skutočnú jednotu. A jej vrcholom je myslieť tak, ako Kristus Ježiš. Pokorne, s láskou a záujmom o druhých. Myšlienka na zamyslenie. Jednota nezačína vo veľkých slovách, ale v malých rozhodnutiach srdca. Pokore, ochote ustúpiť a v láske, ktorá dáva druhého na prvé miesto. Otázka pre teba. Kde dnes potrebuješ odložiť vlastnú pýchu alebo ambície, aby si priniesol viac pokoja a jednoty do svojej rodiny, zboru či práce?